3 mesiace alebo 4 mesiace po porode stále cítila bolesti. Frajerka, poďme tak. Ahojte, vítam vás na svojom YouTube kanále, volám sa Julka a toto je môj manžel Dani. Daniel, MC Dani Boss and MC Dani Beck. A máme asi tak 30-40 minút času a včera sme na našich Instagramoch vás poprosili, aby ste nám dávali vaše otázky na náš pár, na ktoré dneska zodpovieme. Prvá otázka, veľmi taká populárna, ako vidím, že ako ste sa spoznali a kedy? Boli sme na jednej strednej, na rovnakej strednej, ale Dani bol o rok starší. A keď bol v podstate posledný ročník na... Ale predtým sme sa tiež poznali. Hej, akože poznali sme sa, ale... Hrali sme spolu volejbal, tak by som povedal. Ale spolu chodiť sme začali, keď si bol posledný ročník na strednej a ja som bola teda o rok menšia. Takže spoznali sme sa na škole a bol to rok, keď sme začali spolu chodiť, bol to rok 2022. A bola láska na prvý pohľad. No a Julka sa zamilovala potom ja. Že kedy ťa požiadal o ruku? Ja som ju požiadal 24.12.2024. To bol taký datum pekný, však? No vlastne na Vianoce, ale pre mňa a neviem, či aj pre Julku Vianoce. Nie sme zvyknuté oslavať Vianoce, lebo v našej národnosti nemáme Vianoce. A veľa som potom otázok dostal, že a prečo pre vlastne na Vianoce? Však my máme toto, že Vianoce, voľno, prázdniny a tak, radšej by na iný deň. A ja som vôbec o tom nemyslel, lebo v mojej hlave to nebolo, že teraz je Vianoc, tak musím na Vianoce. To bolo také, že pre mňa obyčajný deň. Len boli sme vedľa kamošov, doma. Ja som poprosil svoju kamarátku Ninu Powerovú, že aby ona mi pomohla s tým. Vlastne som jej povedal, že ako sa chcem. A vlastne to bolo akože vedľa rodiny, kamaráti, milé, taký domáci vibe a tam som ju požiadal. Hej, takže bol to rok 2024. Áno, už sme rok ako manželia. Aj viac rokov. Aj viac. Koľko má Mali rokov? Inak ste naozaj super ľudia. Ďakujeme. Ďakujeme. Mali má 11 mesiacov, za chvíľku bude. Ako to máte v intimnom vzťahu po pôrode? Je to lepšie? Ste ku sebe viac otvorení? A prvé mesiace po pôrode sú také v tomto zmysle náročné. A hlavne keď ste mali nejaký ťažší pôrod, pretože ja som mala veľa šitia a ja som asi tak 3 mesiace alebo 4 mesiace po pôrode stále cítila bolesti. Ale akože bolo všetko v pohode zo strany zdravia, stále ma to bolelo. Takže to bolo celkom náročné a plus k tomu všetko nové, vy ste nevyspaté, každý má nejaké svoje povinnosti, unavený, máte nového človeka v svojom živote a hlavne nemáte takú blízkosť, akože v zmysle, nie v zmysle intimu, ale v zmysle, že proste taký vzťah medzi sebou blízky, lebo každý je unavený, každý je v šoku a potrebujete čas na to, aby ste sa dali trošku dokopy. Ale potom sa to už pomaličky tak nalaďuje, podľa mňa. A potom 4 mesiace, možno 3 alebo 4 mesiace, mali sme pauzu. No, nie pauzu. No, takú dietu. Áno, to je dobrý názov, dietu. Ale chcem vám povedať, že ak sa kvôli tomu trápite, ale chcem vám povedať, že s tým sa stretáva strašne veľa párov. Skoro každý pár to prežíva. A my sme napríklad nemali žiadnu pomoc vedľa seba. To tiež to vedelo tak celkom ovplyvniť podľa mňa. Nemáme tu starých rodičov. Hej, nikoho tu nemáme. Takže ak sa trápite, tak len nech to slúži pre vás ako niečo, čo vás podporí a pripomenie, že nie ste v tom sami. Vlastne to je normálna vec, len vydržte a potom bude. Či je to lepšie po pôrode, či ste k sebe viac otvorení.
Ale ja som si napríklad všimla, že keď prešiel teda ten čas, po 4 mesiacoch alebo tak, a už sme sa začali viac rozprávať, tak sa akoby ten vzťah išiel viac do takej hĺbky a ja som napríklad cítila také nové pocity počas toho. Niečo také hĺbšie, také spojenie s tým človekom. Takže neviem ako ty, ale o sebe môžem takto povedať. Ja by som tiež takisto povedal, ale cítim viac zodpovednosti, už viac také serióznejšie. Na ten vzťah nepozerá, že frajerka, poďme tak, ale normálne už je to tvoja manželka, máš syna, to je tvoja zodpovednosť, rozmýšľaš o budúcnosti, už akože predtým som rozmýšľal, že túto babu by som chcel mať za manželku. A teraz, túto manželku by som chcel mať aj v budúcnosti, že aby mňa bola taká starka, aby sme dvaja boli takí 70-roční na pláži a užívali si svoj život. Tak. Veľa otázok, že či plánujeme druhé bábätko, niekto píše, že tehotenstvo ti veľmi pristálo, chceli by ste mať aj ďalšie dieťa. No, ja môžem o sebe povedať, že akože tak neplánujem, že ak nebudeme mať, super, ak sa náhodou podarí, tiež super, nič sa nedieje, ale je to veľmi náročné pre mňa. Áno, je to veľmi náročné, Julko, presne tak hovorí. Že zatiaľ nechceme. Koľko máš rokov ty a tvoj muž? Daniel. No, Daniel má 11 mesiacov, ja mám 22. Ja mám 25. Dani má 25. Za chvíľku budem mať 26. Ako vnímate intimitu? Je to podľa vás niečo nevyhnutné? Si myslím, že to určite musí byť v živote medzi párom, keď to nebude, tak ten vzťah, neviem, či bude. No, niektorí ľudia tak žijú. Hej, ale proste keď sa porozprávate s hociakým človekom, ktorý má vo vzťahu problém s blízkosťou, aj v zmysle duchovnej blízkosti, aj v zmysle fyzickej blízkosti, tak vždy povie, že mu niečo vo vzťahu chýba. A veľmi často takí slabší ľudia to potom začína vyhľadávať inde. No ja by som určite bez toho by som nezvládol. Aj ja. Ja obťažujem Daniu každý večer. Ako sa vám páči v Bratislave? No, mne sa veľmi páči. Ja som už dávno chcel ísť do väčšieho mesta, lebo ja som došiel do Banskej Bystrice, my sme boli v Banskej Bystrici. A som si povedal, že po tom meste, skade som došiel, je to strašne malé. A pre mňa naopak Banská Bystrica bola také obrovské mesto. Ozaj? Hej, lebo ja pochádzam zo strašne malého mesta. No, ona pochádza z takého mesta, kde sú, ja neviem koľko ľudí, 30 alebo 50 tisíc? No 50, 60 asi tak. 50, 60 a Banské Bystrice koľko? 80? No, tak však trošku. To nie je veľký rozdiel. Ale ja sa pochádzam z takého mesta, kde je 2 miliónov obyvateľov. Takže tam je cítiť ten rozdiel. Banská Bystrica, akože pekné miesto, mne sa páči. Ale som si povedal, že chcem ísť do väčšieho mesta, kde je viac takého aktívneho životného štýlu. Aktívneho životného štýlu. A vlastne som išiel a Julka nechcela. Ale potom došla do Banskej Bystrice, do Bratislavy a povedala, že oh my gosh, Bratislava is my city. Hej, mne sa to strašne páči. A ja som vôbec nechcela ísť do Bratislavy, keď som bývala v Banskej Bystrice a chodila som len tak na návštevu, tak sa mi Bratislava nepáčila. Ja som si myslela, že to je také o ničom mesto, že určite tu nechcem bývať, ale keď som tu teraz, tak na Slovensku je to pre mňa najlepšie mesto. Mne sa to strašne páči. Jedine za čo vymením Bratislavu za nejaký dom pri mori. Koľko rokov ste už na Slovensku? Ja som na Slovensku 6 rokov a Dani 7. A kedy vás prvýkrát napadlo ísť na Slovensko? Ja som vyštudoval školu a chcel som ísť na vojenského pilota. Kvôli zdraviu ma nezobrali a zobrali ma na inžiniera, ale ja som nechcel byť tým inžinierom, ktorý bude opravovať tie lietadla. Ja som potom nevedel, že kam mám ísť, keď ma zobrali na to inžiniera, ale ja som nechcel, tak mi ponúkli ísť do Európy, na Slovensku. Mojej maminej
kamarátky syn tu študoval a hovoril, že no, ako to je super a tak, že vlastne to chválil a som rozmýšľal, že no, chcem si vyskúšať niečo nové pre seba, že chcem si zacestovať, že nová kultúra, nový jazyk a tak. Ukazovali mi videá, fotky, aj som cez internet som hľadal, že ako to vyzerá a tak, jaký jazyk. Som sa rozhodol, že dobre, tak teraz idem na vysokú, aby ma nezobrali do armády, lebo keď nejdeš do školy, tak ťa normálne po 18 rokoch zoberajú do armády. Tam som odštudoval rok a tieto doklady som vybal na Slovensku a išiel som sem. No, ja som mala taký príbeh, že ja som ukončila základnú školu a keď som nastúpila na posledný ročník na základke, tak som pochopila, že proste by som chcela ísť do nejakej inej krajiny a pôvodne to bolo Rusko, ale tam sa niečo nepodarilo a nejako sme sa spojili s tiež kamoškou mojej maminy a jej syn študoval na tej istej škole, kde som bola potom ja. Takže povedal, že sa mu páči na Slovensku, že sa mu páči škola, slovenčina a tak ďalej a porozprávali sme sa celá rodina a išla som na Slovensku. No a dvaja ľudia z Kazachstanu sa stretli na Slovensku. Áno. Dobre. Slovensko spája. Ako veľmi sa ľúbite? Ako to robí, že si stále šťastná a usmievatá? A tak krásna. Lebo má takého manžela. Áno, presne tak. Vedľa takého muža sa vždy cítiš šťastná. Ako sa mal volať Daniel, keby bol dievča? My sme chceli Adel, netuším. Áno. Ešte nejaké meno bolo, nie? Či? Myslím si, že Adel. Nie, my sme až moc tak nerozmýšľali o žene, lebo neviem prečo poctivo sme mali, že to bude chlap. Hej, cítili sme, že to bude chlapec. Kto sa o malého najviac stará? Julka. Áno. A Dani pomáha v rámci možnosti. Pomáham, lebo som v práci. A keď nie je lenivý. Keď som v práci, tak dojdem a potom mám tréning, dojdem a už Daniel spí. Ale útorok, štvrtok Julka chodila na tréningy, takže dojdem ja domov a s Danielom som ja. Hej, alebo cez víkendy ešte. A niekedy, keď sa chcem stretnúť s kamoškou cez víkend, väčšinou, tak Dani tiež môže ostať s Danielom. Napríklad dneska išla na tréning a asi bolo 4 hodiny na tréningu. No niekam. Aké 4 hodiny? No, 2, 3, jasné. Hodina a pol, 2 maximálne. Pôjdete niekedy žiť do Kazachstánu naspäť? Myslím si, že nie. Akože nechcem... nie, ale na návštevu. No, na návštevu, hej. Akože nechcem hovoriť, že nikdy toto neurobíme alebo toto, ale neplánujeme. Vôbec nemáme také myšlienky. Neplánujeme, ale nikdy nevieme. Možno, ja neviem, že potom niečo spravíme zle. Podľa zákona. A nás vyhodia. Ale že deport do Kazachstanu. Keď ste si dali prvý bosk. Dali sme si bosk. Julka povedala. Počkaj, dali sme si prvý bosk a povedali sme si, že sme pár. A Dani povedal, takto sme sa poboskali a Dani bol taký, že konečne. Asi ma mesiac trápila, tým odpoviem. Ja som jej povedal, že sa mi páčiš, že poďme si dať dokopy, ale nemusíš hneď, tak porozmýšľaj. A ona nejako dlho rozmýšľala. Však si povedal, že rozmýšľaj, tak som rozmýšľala poriadne. A potom som jej povedal, že no čo žena, že čo, povieš mi odpoveď alebo nie? A vieš čo, neviem, blu. A ja, že dobre, tak ešte mesiac počkám. A ona, že netreba. Tak som sa otočil a ona, že... Ako Danielko a spánok? Úprimne sa bojím odpovedať na túto otázku. Zatiaľ dobre. Ako kedy? Hej. Teraz máme dobré obdobie. No. Stáva tak asi 2-krát iba. Sa najesť. Za noc, hej. A v pohode. Áno, ale viete čo, nebolo to také ľahké. Preto sa bojím teraz niečo hovoriť alebo chváliť niečo, lebo naozaj už neviem. Lebo a naozaj, ja si všímam, že keď poviem, že Daniel dobre spínka, tak potom pár dní dobe zle spínka. Takže radšej nepíšte takéto otázky, lebo keby ste vedeli, ako sme sa trápili s tým spánkom tieto mesiace. Aj nedávno mal som obhajovu bakalára, kamoši.
A normálne, ja som bol v strese, že veľa sa učím a ráno o 8 ja som mal obhajovu, takže ja som musel stavať, ja neviem, že o koľko je, že o 6, aby som sa normálne pripravil, aby som išiel do školy a tak. Plus ešte k tomu Daniel vtedy nespínkal. No, To bolo extrém. Ja stále sa som budí. normálne na tomto gauči som spal a nevedel som normálne zaspať. No, Takže to bolo extrém. hej, takže To ako takto. keď aj takto ide normálne. Ako je to možné, že po porode máš takú peknú postavu? Cvičím a Dani mi napísal taký plán tréningov, podľa ktorých cvičím. Luka tiež začala cvičiť a po porode ona mi povedala, že no, že som trošku nepribral, ale chcem, čo si povedal? Trošku akože spevniť to telo. Spevniť telo a tak. Vyrysovať. Tak som jej napísal program, som jej vysvetlil a vlastne, ja som jej, akože sme spolu trénovali a teraz som jej napísal program, všetko som jej vysvetlil, ukázal som ako a ona za 2 mesiace už mala takú postavu, že dovidenia. Ako keby nerodila dieťa. Takže teraz rozmýšľame, že možno v budúcnosti urobíme nejaký taký kurz, aj po pôrode, aj pre celkovo ženy, ktoré chcú nejako možno popracovať na svojej postave a tak. Akože naozaj, ak bude to naozaj záujem, že napíšu to dole do komentára, že nejaké neviem, ženy, že chceme že naozaj že zamakať, a tak porozmýšľame a možno naozaj vytvoríme a pomôžeme vám. Ste spolu spokojní? Áno. Áno. To je najlepšia manželka. To je najlepší manžel. To je môj jackpot. A to je môj jackpot. Ja som od začiatku hovoril, že môj jackpot. Áno, ale nechceme vám robiť nejaké ilúzie, že proste vždy všetko máme rúžové, nikde sa nehadáme a tak. Ale máme nejaké krízy, ako každý pár, snažíme sa to riešiť, zlepšovať sa, niekedy robíme chyby a tak. Ale akože som spokojná s mojim manželom, je to pre mňa najlepší človek. Daj otázku manželovi, že keby boli na svete modelky, koho by zvolil? Juliu Buluchevú. Čo hovorí vaša rodina na Slovensko po tom, čo navštívili? Tu z našich rodín bola len moja mama. Áno, moji sa nedostali, ja mám iba mamičku, ale nemohla. Áno, moja mama tu bola a jej sa tu strašne páčilo. Ona všetko takto obdivovala. Úplne bola zo všetkého hotová. Áno, jej sa strašne páčilo. Hej. Bolo aj v Poprade, na Štrbskom plese, v Trenčine. Hej. V Bratislave bola. V Viedni sme boli. Akože ona bola tu koľko mesiaca, hej? A jej sa strašne páčilo. Furt obdivovala, chodievala do obchodu sama tiež, nevidela po slovensky a bola to sranda. Hej. Hej, ja stále hovorím, že mami, presťahuj sa sem, ale ona mi hovorí, že musí ešte tam odpracovať, aby potom mala dôchodok, keď už pôjde. Takže zatiaľ nemôže sa sem presťahovať. To je presnejšie rodič, Julka alebo Dani? Asi ja. Asi Dani. Ale ešte nebolo taká situácia, aby som niečo kričal alebo niečo takéto. No, lebo rozumiem, že Daniel je ešte malý a v budúcnosti určite bude mi. Čo vám najviac chýba zo života pred dieťaťom? Nechcem akože takto hovoriť, že niečo chýba a tak. Možno by som chcela mať trošku viac slobody? Áno, také možnosti, že keď sa mi chce, neviem, dneska spať celý deň, tak spím celý deň, alebo keď chcem ísť s manželom do kina, tak idem s manželom do kina. Ale tým, že tu nemáme nejakú pomoc alebo opatrovateľku a tak proste musíme to všetko robiť sami. Ale nechcem hovoriť, že chcela by som sa vrátiť do života predtým. No, asi presne to trafilo, že kedykoľvek kam chcem ísť, tak by sme išli a teraz už takto musíme rozmýšľať, že kam necháme Daniela? Dobre, tak ty pôjdeš a ja zostanem s Danielom. Áno. A naopak sa stredáme. Pretože dobre, tak opatrovateľku alebo kamošku musíme zavolať a tak. Hej. Takže sloboda. By ste odkázali sami sebe pred narodením Daniela? No, ja by som si určite povedala, že treba sa pripravovať na obdobie, ktoré je po pôrode.
To je prvá vec. A druhá vec, že určite si zabezpečiť človeka, ktorý bude pomáhať s Danielom, ktorý bude, neviem, tak 2-krát do týždňa s Danielom aspoň na niekoľko hodín, pretože je veľmi dôležité, aby bola pomoc. A neurobili sme to pred narodením a potom, keď sa Daniel už narodil, tak sa to ťažšie hľadalo a ponáhľali sme sa a tak. No ja by som si odporučil, že Dani, poriadne sa priprav, poriadne zarob si cash. Lebo bude veľa míňať sa cashu. Toto by som si odporučil. Že ak plánujete dieťa, tak zarábajte, hľadajte pomoc, rozmýšľajte, že kto vám môže pomáhať, ak máte blízkych, ktorí sú ochotní, alebo ak nemáte, tak niekoho opatrovateľku, porozmýšľajte, že koľko budete míňať na opatrovateľku, pozrite sa, koľko to cca stojí a tak. A pripravujte sa hlavne na to obdobie. Ja si myslím, že aj muž sa má pripravovať, aj žena. Aj muž sa má pripravovať na to, že žena môže byť taká hlavne prvé mesiace bez nálady, stále unavená a tak, aby bol taký chápavý, aby nebol stále. No toto som zabudol, hej. Aby nebol potom stále v šoku, že čo sa deje, hlavne keď ste taká usmiatá. Ďakujeme, že ste pozreli toto video, že ste nás viac poznali a píšte do komentárov, ak máte na nás nejaké otázky, alebo keď chcete nechať nejakú vašu spätnú väzbu, alebo možno zodpovedať na niečo, čo my sme dneska spomenuli. Dobre. Nejaký svoj názor. Ďakujem, že ste pozreli. Určite dajte follow. Tu je Julkin Instagram, tu je môj Instagram. Budeme veľmi radi. A napíšte nám komentáre, že po typu, čo máme na budúce natočiť. A či ešte jedna otázka, alebo čo by som chcel spomenúť, že ak by tie ženy by chceli naozaj, že zmeniť svoju postavu ako Julka za krátke obdobie, tak kľudne napíšte do komentárov a my si o tom porozmýšľame. Áno. Takže ďakujem a čaute. Pekný deň.